Mne to nevadí, že roky vyhľadávaš moju tvár. Vlastne ma to baví, však som presne na to stávaná. Mám chlapa, ten mi kryje chrba vždy, keď sa to pýta. Zbytočne hľadáte cestu k nám, vchod neotvoríš. Chcete nás vidieť na kolenách, ale to nejde. Pád na dol je niečo, čo sa nikdy neudeje. Sme príliš inde ako vy a preto zrejme, preto zrejme. Preto zrejme, preto zrejme. Viete, sa prenese to, že sme úspešní a mladí. Úplne chápem, že máte žiarlivostné stavy, ale vravím si, že keby som sa vymenila s vami, asi sa tiež trápim drbnutými poznámkami. Keď napíšem, že posielam si na do Botswany, robím to len preto, že náš tupý humor baví dávi. Proste nám to ladí, nechcem byť vo vašej koži. Zjavne nepoznáte zákon karmy, Gašparovi slovo zdraví. Do našej bubliny nepatria pravidlá robené vami, zažité vami. Čo robíme doma za zatvorenými dverami, vieme len sami. Máme seba, hudbu, lásku, sex, Lea, túžbu, vidieť svet. Spolu sme silnejší ako tie reči, čo máte, tak jebeme na váš hejt. Neskúšaj sa nanominovať, lebo je naša. Čo vypúšťame von, je to po vnútri, není vata. Podstata je, môžeš robiť čo chceš, aj tak tomu nebudeš chápať. K nám nechceme nikoho z vás, máte papule plné blato. Sme tak mimo, že by nám od Interpolu mali vybaviť na hlavy zatýkač. Pirát je top a Tina je top, ne pretože má doma Slávika. Sme vysoký pár 2SA, hovna sa musia pred nami zamykať. Chcete to riešiť, no nemáte, jak ste mimo, skurvená klasika. Média ovláda geriatria a babky kužu jak zmija. No nemajú zuby, tak týmto pádom ich pokusy museli zlyhať. Že je nám po piči, skúste to kurvy už do piče nejako prijať. Nepokúšaj osud ty dily, no novinár separ je chorý maniak. Nebudeme robiť čo chcete, žijeme v bubline, vy nás motivujete. Svet okolo je umelý a chorý, pod nechec si jebnite ihlu, nech sa preberete. Nemôžem vidieť a nemôžem riešiť tie veci, čo sa dejú okolo. Mám svoju ženu, hudbu a parťakov, ostatné lahlo popolom. Všetko je naopak choré, po piči a zdravé, už nevieme čo bolo. Hudba za drobné a ľudia bez duše sa bežne stávajú idolom. Dám to na ex jak pikolo a za chvíľu odchádzam do piče preč. Keď nechápeš, čo ti tým chceme dať sa, prosím ťa hneď teraz lieč. V našej žijeme my, urob si svoju strážu jak pes. Mám piči, čo si domyslí, jebeme do huby celý svet. Čo je tampon.